Ahojte, sme dobrovoľničky kultúrno-komunitného priestoru Hory Doly a natáčame aktuálne interview pre vás. Toto je Nastia. A toto je Gabika. Ahojte. Ako si sa dozvedela o Hory Doly? Ja som sa dozvedela zo sociálnych sietí o Hory Doly, aj som teda sledovala profil nejakú dobu, aj som podporila kampaň, ktorá bola, a potom som dostala pozvánku na otvorenie tohto nového krásneho priestoru, kde sedíme. Na ulici Kapitána na Webku 10. Presne tam. A vtedy som konečne prvýkrát prišla osobne. A potom som zachytila presne na sociálnych sieťach opäť vlastne plagát, že sa hľadajú aktívni dobrovoľníci. Tak som sa prihlásila za aktívneho dobrovoľníka, tak ako si aj ty. A akurát s tým, že som zatiaľ ešte na materskej, mám 2-ročnú dcérku, tak som písala, že ak je to možné aj s dcérkou chodiť, tak sa vlastne hlásim za dobrovoľníka a som tu. A čomu sa venuješ v Hory Doly? Čo ťa baví? V rámci toho času, ktorý mám, sa snažím pomáhať s čím treba. Pomáhala som dosť veľa v komunitnej záhrade, lebo v roku 2024 sme skrášlili a upravili vlastne vonkajšie priestory vedľa tejto budovy, kde vznikla komunitná záhrada, čo je teraz krásny priestor na rôzne aktivity kultúrne, ale aj tam pestujeme nejaké rastliny a bude to čím ďalej, tým krajšie. Takže tam som sa snažila pomáhať. Už sme tam mali aj festival, na ktorom sa zúčastnilo veľmi veľa umelcov, vlastne aj slam poetry, aj rôzne hudobníci, takže budúci rok pokračujeme. Tešíme sa. No a okrem toho som si vyskúšala aj zorganizovať vlastné workshopy. Urobila som workshop improvizácie 2-krát. Ak máte záujem o improvizáciu, tak ešte vypíšeme nejaké termíny. A o čom to je? O čom to je? O čom je improvizovanie? Je to v podstate herecká improvizácia. Je to ale vlastne improvizácia taká schopnosť. Je to trošku ako trénovací šport, lebo si potrebuješ nacvičiť vlastne to, ako zareagovať spontánne a rýchlo a ako vlastne vytvoriť nejakú situáciu. A je to zábava. Hlavne sa hráme, je to sranda. Tak. Pozývame vás aj na herecký workshop, ktorý bude 2. februára. Áno, teraz vlastne najbližšie organizujem herecký workshop, ktorý bude učiť lektorka Betka Štubňová a bude to 1. 2. februára. Je to víkendový workshop a vlastne pre každého, ktorý by si chcel vyskúšať stáť na javisku a chcel vyskúšať herecké cvičenia rôzneho druhu. Prečo práve Hory Doly? Hory Doly pre mňa je priestor, ktorý je otvorený vlastne akýmkoľvek nápadom, ktoré si človek chce vyskúšať a ktoré chce priniesť. Je to perfektný priestor pre mladých umelcov, ktorí presne chcú zahrať svoj koncert niekde, alebo prečítať svoju poéziu, alebo urobiť svoju výstavu. Takisto je tu javisko, na ktorom práve sedíme, takže sa tu môžu odohrávať aj nejaké predstavenia divadelné a máme aj pekný veľký priestor, kde sa dá sa aj tancovať, dá sa robiť nejaký umelecký workshop, čiže niečo vytvoriť. A je to hlavne pre nás možnosť vyskúšať si niečo, čo sme buď ešte nerobili, alebo čo by sme chceli priniesť ľuďom a obohatiť vlastne spoločnosť a komunitu o niečo nové a zaujímavé. Super. A čo ti prináša dobrovoľníctvo? Hlavne mi to prinieslo to, že som spoznala veľa super ľudí, ako je Nastia. Mladí ľudí, ktorí sú aktívni a zanietení a starajú sa o ľudí, o spoločnosť a chcú niečo priniesť. No a hlavne zmysluplne strávený čas. Ďakujem ti, že si sa zúčastnila tohto interview a teším sa aj na ďalšiu spoluprácu v 2025 roku a ďakujem ti krásne za to, že spájaš komunitu a rozvíjaš kultúru a komunitné akcie v Liptovskom Mikuláši, čo tu veľmi chýbajú. Ďakujem, teším sa, aj na vás sa teším, príďte. Čaute.